pred nami je víkend so štedrým dňom, tak sa pozrime, ako bude. Dobrý večer. Nad vnútrozemím Európy je oblačnosti viac ako dosť. Od juhozápadu sem zasahuje aj výbežok tlakovej výše a po jej severnom okraji k nám zajtra postúpí teplý front, ktorý za sebou dotiahne aj teplý vzduch, takže tzv. Vianočné oteplenie sa koná aj tento rok. Hrubé kabáty pokojne vymente za tenšie, lebo zajtra zostaneme v pásme od 0 do 5 stupňov, ale západ a juhozápad od 5 do 10. Zrážky, ktoré tento front prinesie, budú spočiatku snehové, ale neskôr zmiešané a dažďové a pršať má v nedeľu aj na severe Slovenska. Vietor bude poriadne fúkať najmä na horách, kde dosiahne silu búrliváka až výchrice. Upozornenie v týchto dňoch platí najmä na Poľadovicu, Šmik a ak sa chystáte autom cez horské priechody, tak opatrne, lebo na horách bude veterno. Dnešná noc bude oblačná až zamračená. Na severe a východe bude na mnohých miestach snežiť alebo padať dážď so snehom. Na juhu má byť oblačnosť zmenšená a tu sa zrážky predpokladajú len ojedinele. Do rana sa ochladí na plus 3 až minus 5 stupňov. Zajtra vyvrcholí nákupná horúčka. Počasie má byť premenlivé na severe s častejšími zrážkami ako na juhu. Každopádne iste všetko zvládnete, ale hlavne v kľude. Na západnom Slovensku bude zajtra prevládať oblačné až zamračené počasie. Na juhu môže ojedinele sprchnúť, na severe sa k dažďovým kvapkám prikmotrí aj snehová vločka. Teplota vystúpi väčšinou na 4 až 8 stupňov. V Žilinskom kraji bude zajtra na mnohých miestach snežiť, alebo to budú zrážky zmiešané, neskôr k večeru už aj dažďové. Na juhu sa môže ukázať aj zmenšená oblačnosť, čiže zrážky sa tu očakávajú len ojedinele. Teplota vystúpi na 0 až 4 stupne. Na východe Slovenska bude aj zajtra prevládať oblačné až zamračené počasie, na mnohých miestach so snežením alebo zmiešanými zrážkami, v nižších polohách dažďovými. Teplota okolo minus 1 až plus 2 stupňov. Na horách bude zajtra zväčša oblačné až zamračené počasie so snežením, na podhorí postupne aj s dažďom. Vo výške 1500 metrov bude okolo minus 3 stupňov. Nepríjemný však bude prudký až búrlivý nárazový vietor, tak na lyžovačke opatrne. Bio 2, slabá až mierna záťaž. Na štedrý deň bude v južných okresoch aj zmenšená oblačnosť, na severe však čakajte oblačné až zamračené počasie a tu sa vyskytnú aj zrážky, ale väčšinou dažďové. Snežiť má až od stredných polôch. Teplota vystúpi na 2 až 7, na juhozápade bude okolo 10 stupňov, takže naozaj pomerne teplo. Prvý a druhý sviatok vianočný, teda v pondelok a v útorok, má byť v nižších polohách skôr hmlisto s lokálnym mrholením, no na horách iba malá oblačnosť. Teplota vystúpi od 0 do 8 až 9 stupňov. V stredu miestami cez deň zaprší, na horách zasneží 2 až 9 stupňov. Oteplenie je naozaj cítiť, ale mnohé strediská si zatiaľ držia veľmi dobré podmienky. Napríklad Čachovo, rovnako aj Závažná Poruba, kde je 30 až 70 cm snehu. Tá ale majú do pol metra, takže vybrať si je naozaj z čoho. Pozrime sa aj na aktuálne fotky z vášho regiónu. Nikola píše, že v obci Dúbravka pri Michalovciach maličko nasnežilo, no i to potešilo. Kika z obce Hatné pri Považskej Bystrici sa zmierila s tým, že sneh u nich na Vianoce nebude, a tak si vyrobili umelého snehuliaka. A na Záhori v Marianke ukazoval teplomer takmer 7 stupňov. Nuž aspoň nebudú pri ceste na polnočnú štípať prsty na nohách. Majte sa krásne a dovidenia.